Zvieratka v zime. Zvieratá v zime. Je zima, sneh. Hanička ide pohľadať zvieratka, aby ich pozvala na večeru. Končí sa rok, začína nový a spolu to pekne oslávia. Zvieratá, kde ste? Zvieratka, kde ste? Ahoj, ty tam víta. Príď na večeru. Príď na večeru. Zavoláme aj Hava? Áno, Hava, poď. Dostane tatičku. Kostičku. Tuším, už beží. Asi je hladný. Beží. Stopy snehu. Komu asi patria? Daj to vy. Pridaj tak nám, daj to. Pridaj sa k nám, zajko. Dostane mŕtvičku a seno. Mrkvičku a seno. Haló, Ivana. Má to papať? Máš čo papať? Poň, my si dáme semiačka. Semiačka. Hanička ide ďalej lesom. Určite tu nájde veľa zvieratiek. Počuje niekoho čvirikať. Kto to je? Síkorka. Ty to tak pridaj tak nám. Máme dosť aj pre teba. Áno, dosť semiačok máme aj pre síkorku. Nevíta. Možno už spapala svoje zimné zásoby. Ty si pojedot. Poriešok. Laň. Nevíta, pridaj ty. No, neboj sa, Laň, príď. Máme aj teno, aj datany, Aj žalude. aj daude. Priveď aj srnky. Prived aj tanty. Aha, už utekajú. Poď. Peťo davia ty, Ani. Si hladný? Príď na večeru. Bude aj mesto. Aj mäsko. Pozri, ako beží. Asi mu riadne škvrka v brúšku. Neviety. Hľadajú si pod snehom niečo pod zub. Príď k nám. Dostane ty daud a tutuitu. A kukuricu. Toto tam vykúkol. Víta. Poď na papať. Poď sa napapať. Pozri, ako si prikrýva labky a tvár chvostom. Vidíš? Áno. Ako keby mala perinku. A bude papať mäsko, sladké lesné plody a vajíčka. A buď. Labute. Príď ty pientinky. No, máme pre ne čerstvé rastlinky. Dobrý dej, dejky. Zavoláme aj zvieratka Zozo. Áno. Tie, ktoré milujú sneh. Aha, poď. Los. Máme pre teba chutné listy a rastlinky. Tu nejty a tinty. Sú bieli. Tu bielý. Je to ľadový medveď. Býva na severnom póle a ľúbi rybky. A ľúbi pty. Toto je Tučňák. tučniak. Aj tučniak ich ľúbi. Ale tučniak býva na južnom póle. Toto je táto tučniak a takto zohrieva malé bábätko medzi brúškom a svojimi nožičkami. Príďte na večeru. Máme dosť rybiek pre vás aj pre mackov. Vítajte všetci. Pekne papajte.
privítajme spolu nový rok. Nech sa v ňom všetkým darí, deťom, dospelým aj zvieratkám. Že nech sú všetci šťastní a spokojní. Spokojní. A veselí. Aj veselí. A šťastný? Áno. Dobre.